Tak úplne najzaujímavejšie asi, čo tu mám, je táto predĺžená blúzka. Je úplne že transparentná, ale nenosím ju iba takto samozrejme. Dávam si pod to buď nejaké denimové šortky a crop top čierny a denimová normálna, akože modrá. A dám si tam opasok, ten väčšinou to nosím s týmto opaskom, ale samozrejme, že závisí od toho, čo mám pod tým, aké farby. Keď mám žlté tričko pod tým, tak si tam žltý opasok a veľmi pekne to vyzerá. Tak Dominikin šatník hýri mnohými vzormi. Ja sa veľmi teším, aké kúsky nám ukáže. Čo sa týka jej outfitu dnešného na nákupy, teším sa, že ako jedna z mála nákupných maniačok naozaj pôsobí upravene. Toto je outfit, kde máš doplnky, kde to máš skompletizované a vyzeráš k svetu. Mne sa páči tento vzor, ako Marian povedal, modranskej keramiky. Príde mi to skôr ako zo Santoriny, je to také dovolenkové a páči sa mi to. No a tieto prvé šaty, ktoré nám ukazuje transparentné, si myslím, že sú naozaj trendy a dajú sa veľmi pekne navrstviť. Som extrémne nákupná maniačka, milujem nákupy. Asi nie je deň, kedy si niečo nekúpim. Ďalšie šaty by som chcela ukázať. Tieto sú nádherné, sú letné, ale podľa mňa sa hodia aj na nejakú väčšiu príležitosť, napríklad nejakú oslavu alebo nejakú večernú party. Mám ich veľmi rada. A ja som taký typ človeka, že keď sa mi niečo nepáči, keď si to objednám z internetu a nepáči sa mi to, tak ja nemám srdce to vyhodiť. Ja nemám srdce to vyhodiť, ja to radšej skúšam nejako opravovať a tak ďalej. A konkrétne tieto šaty mali dlhé rukávy a boli také nazberkané, pufkaté a nevyzerala som v tom podľa mňa pekne. Tak som tie rukávy odpárala a zašila som si tie rukáviky, aby sa mi nepárali. A podľa mňa z toho je úžasný kúsok. Ja som na tento bohato zdobený barokový zlatý motív veľmi citlivá. Sú iba niektoré príležitosti, kde to vie vyzerať akceptovateľne. Určite bude pôsobiť lepšie na takýchto voľných, lepších šatách, než na upnutých legínach. Ešte by som chcela vám ukázať túto krásnu farebnú sukňu. Mám ju veľmi rada. Je úžasná, farebná, žiarivá. A je pre mňa aj veľmi dôležitá, lebo kúpila som si ju na jarmoku, teda nie ja, ale boli sme na jarmoku a presvedčala som manžela, nech mi ju kúpi. A on mi povedal, že mi to nekúpi, lebo som si nevedela vybrať jednu vec a chcela som ich asi 6. Tak som bola veľmi sklamaná a on ma na druhý deň prekvapil tým, že utekal na ten jarmok, čo je asi 40 km od nášho bývania, od nášho bytu a kúpil mi tú sukňu. Tak takýto módny znak lásky je určite niečo, čo každá žena potom túži. Je to veľmi milé. Za mňa takýto patchworkový motív je trošku moc. A nepáči sa mi tá sukňa. No, práve to, že ona vyzerá tak jarmočne a neviem, či úplne to by som dal ako taký, že módny kúsok. A Marian mal strašne vtipnú poznámku, že škoda cesty po takú sukňu. Tak to sme museli povedať. Neprezrazuj všetko poza kamery.